Podľa tej prezentácie toho dnešného vášho vystúpenia sa strašne rýchlo vyvíjate a vyvíjate sa k lepšiemu a lepšiemu. Nech tento váš vývoj nikdy nezastaví a podľa toho konštatujem, že sme vás pripravili do života tak, aby sa vám splnili všetky vaše sny a túžby. Želám vám všetko dobré. Tak milí moji deviatáci, máte to tu. Už za chvíľku koniec a záver. Takto ste to predsa chceli. Chceli ste ísť, odísť, utiecť, letieť, čo najskôr dospelí. Dospelými z vás ale neurobia ani tieto krásne šaty, ktoré máte na sebe, ani veľké gestá, ani prázdne reči. Dospelými budete až vtedy a stanete sa až vtedy, keď pochopíte, že to dôležité a hlavné v živote je byť dobrým človekom. A práve o to sme sa tu my všetci, nielen ja, my všetci, čo sme tu teraz s vami, o to sme sa tu snažili. Tie vedomosti a poznatky, ktoré ste tu nadobudli, tie vám otvoria a odomknú vám brány, aby ste to mali v živote jednoduchšie. Ale to ostatné, čo sme sa vám tu snažili odovzdať, tak to si nemusíte opakovať ako poučky. To sa nemusíte báť, že to zabudnete. Ja želám sebe aj nám ostatným, aby sme v budúcnosti mohli byť na vás hrdí, aby sme si mohli povedať, tak toto boli naši žiaci. Oni boli naši a tá všetká námaha, tá stála za to. Nebojte sa ani prekážok, ani pádov, pretože tie vás posúvajú dopredu. Nebojte sa vybočiť z davu a mať vlastný názor. Žite tak, aby ste sa ani vy, ani my, ani vaši rodičia nemuseli za seba hanbiť. Aby ste vedeli nájsť cestu späť, keď sa stratíte. Želám vám, aby ste sa naozaj v tom živote nestratili a aby to, čo si odnášate z tejto základnej školy, aby ste to využili naplno. A už nemôžem ďalej rozprávať. Thank you.